Vítajte na 28. ročníku Bratislavského autosalónu. Tento rok hostí Bratislava 50 rôznych automobilových značiek. A my sme sa ako prvé zastavili v stánku Peugeotu a za mnou je nová generácia Peugeotu 508. To auto je kompletne prepracované, venovali sme sa mu už v Ženeve. Zabudli sme vtedy povedať pár vychytávok. Toto auto disponuje Night Vision asistentom, ktorý je schopný rozpoznať či už chodcov alebo zver, čiže akúkoľvek prekážku v dostatočnej vzdialenosti v noci, čiže veľmi dobrý asistent. Kompletne je prepracovaný exteriér, ale aj interiér. Nechýbajú bezrámové okná a čo sa týka interiéru, tak palubovka je ešte futuristickejšia, než sme boli zvyknutí z doterajších Peugeotov. Pribudol tam 10-palcový dotykový displej, ktorý je v HD rozlíšení. Skutočne to auto vyzerá neskutočne futuristicky. A čo je asi najzaujímavejšie, že ten virtuálny kokpit sa posunul ešte vyššie nad volant a Peugeot sľubuje, že by to malo viesť k vyššej bezpečnosti na tej ceste. Ja som zvedavý na domáci redakčný test, kde sa povenujeme Peugeotu 508 do detailov. Výstavná premiéra Citroenu C4 Cactus neobyšla ani Bratislavský autosalón. To auto dostalo proporčne vyváženejšie línie. Vidíme tu už taký nový dizajn, ktorý sme mohli vidieť či už v C3 alebo C3 Aircross. Ale čo je najdôležitejšie pri novom Cactuse, mimo toho dizajnu, je tá technológia prúženia. Nový Cactus dostal veľmi špecifické a veľmi komfortné prúženie, ktoré funguje na základe sláčania tekutín. Môžeme povedať, že sa jedná o vlastne akési hydraulické dorazy, čiže nie je to priamo hydraulické prúženie, ale funguje to na základe kvapaliny, ktorá sa stlačí a pokiaľ ešte je hlbší napríklad ten výtlak alebo tá nerovnosť, tak je schopná sa ešte viacej pretlačiť a tým pádom ešte plynulejšie prejsť po tej nerovnosti. Je to technológia, ako mi tu vysvetlili, nejakých hydraulických dorazov, čiže asi tak. Čo sa týka interiéru, Cactusu v podstate za zmienku stoja iba sedačky, ktoré sú prepracované. Mali by byť o niečo komfortnejšie, čiže celkovo by mali prispievať k takému komfortnejšiemu pocitu z jazdy. Čiže toto auto je jednoducho na typické slovenské cesty. Opel na Bratislavský autosalón priniesol jedno auto, na ktoré som sa skutočne veľmi tešil. Je to Insignia GSI. GSIčko môžete mať v dvoch výkonnostných verziách. Či už je to biturbo diesel s výkonom 210 koní a krútiacim momentom na úrovni 480 Nm, alebo ten, ktorý je za nami s dvojlitrovým turbobenzínom s výkonom 260 koní a krútiacim momentom na úrovni 400 Nm. Nesmiem zabudnúť spomenúť ani Brembo brzdy, športové sedačky. To auto vyzerá veľmi dobre a ako fastback, ktorý má objem batožinového priestoru 490 litrov, si myslím, že je to paráda. Hyundai do Bratislavy doniesol dve absolútne novinky zo Ženevy. Elektrická Kona s dojazdom 400 km a Hyundai Santa Fe v novej generácii. Stánok Mercedesu je na Bratislavskom autosalóne rozlohou asi ten najväčší. Mercedes sem priniesol neuveriteľné množstvo všetkých noviniek, má tu takmer všetky svoje modely. Za mnou je absolútne nová generácia modelu G s V8 pod kapotou. Poďme sa pozrieť ďalej. Nesmie chýbať ani nová generácia CLS-ka, ktorú si dovolím označiť za opäť nadčasové auto. Tá predchádzajúca generácia priniesla dizajn, ktorý bol ikonický asi 10 rokov a ja si myslím, že nová generácia ide v jej šlapajách. Vedľa nej je nová generácia Ačka, keď si všimnete, majú veľmi podobné svetlomety, čiže ten nový svetelný podpis Mercedes implementoval do Ačka a do CLS-ka. Tu ďalej je štvordverové AMG GT, nie je to tá 63, ktorú sme mohli vidieť v Ženeve, je to 53, ale to auto vyzerá jednoducho neskutočne dobre. Prídite sa pozrieť na ten autosalón osobne, toto auto musíte vidieť rovnako ako aj najväčšiu bombu tohto autosalónu. A to je Project One, ktorý sme včera mohli vidieť na exkluzívnom vyložení. Toto auto kombinuje 5 motorov, je tu V6, 1.6 z F1, a 4 elektromotory. Každý elektromotor je zvlášť na každom kolese. Dokopy toto auto predstavuje výkon vyše 1000 koní a z 0 na 200 pod 6 sekúnd. Mercedes dbal aj na aerodynamiku, čo je vidieť aj na prednom znaku, ktorý na kapote nie je nalepený, ako tomu býva zvyčajne, ale je iba nastriekaný. Stánok Škody je v Bratislave rozdelený na dve časti. Z
Za mnou je Vision E, ktorú som nevidel snáď nikde inde, len v Malej Boleslavi v múzeu. Je to koncept a predstava automobilky o tom, ako bude vyzerať ich elektrická budúcnosť. Ale čo Slovákov bude rozhodne zaujímať, je facelift novej Fabie, ktorá dostala po novom plne LEDkové predné svetlomety. No tými modelmi to ani zďaleka nekončí, lebo Škoda priniesla do Bratislavy aj Vision X. O tomto aute sme si už povedali v ženevskom autosalone, ale toto je iba dôkaz toho, ako sa bratislavský autosalon za tie roky zmenil a že sem prináša novinky, ktoré sme len prednedávno mohli vidieť v Ženeve. Bola by to hanba, ak by Volkswagen nedoniesol na bratislavský autosalon domáce vyrábané auto, čiže novú generáciu Touaregu. Touareg sa zmenil z exteriéru, ale ja sa povenujem tomu interiéru, lebo ten prešiel najzásadnejšou zmenou. Predo mnou je absolútne nový priestor, ktorý mi pripomína Mercedes. Tiež má takto spojený ten digitálny prístrojový štít a displej infotainmentu. Volkswagen toto riešenie nazval InnoVision Cockpit. Skladá sa z 12-palcového displeja, ktorý nahradil klasické bežné budíky, čiže obdoba nejakého iCockpitu, a 15-palcového obrovského displeja infotainmentu. V interiéri sú použité o mnoho kvalitnejšie materiály, ako tomu bolo doteraz. Vidíme, že je tu drevo, je tu hliník, je tu koža. Skutočne to auto vyzerá o krok prémiovejšie ako doteraz. BMW prinieslo na autosalón novú generáciu N5 v tejto limitovanej edícii First Edition. Vyrobí sa ich iba 400 kusov. Pod kapotou je V8 s výkonom 600 koní a krútiacim momentom na úrovni 680 Nm.